Čau ti lidi, asi 4 hodiny ráno. Zavolal jsem kamaráda, který akorát došel. Ticho. Peter spí. Už celkom dlho, tak doufám, že už spí tvrdo. A ideme ho vyprankovat, spolejte se. Nachystal jsem si tu slušnou dávku poháriků plastových. A ideme ich teraz postupně plnit. A celou zem Petrovu s nimi ideme zaplniť, tak to za tie nálepky. To za tie nálepky svinské. Nech sa ti zúpučujú, všetko sú pozorné. Asi nevidíte. Ja sa tam druhú kameru. Budeš mi nosiť vedra, ja to budem tam naplňať. Čo ty na to? Dobré ráno, slnko mojich očí. Dobré ráno, moje slniečko. Kamu, jak som sa teraz neposral, tak už nikdy. Kamu, máme... Vyli si nám vyprankoval s mojou zastratou trubou, hej? Hej, toto je môj prank na teba. Vlastne mi... Ne, za chvíľku stávame do školy. Tak ja mám budík, nechaj ma, dneska idem na desiatu. Zasni mi. Nezasne, musíš ísť von. Really? Poď, niečo ťa tu ešte čaká. Tak aby si to do tej desiatej stihol, tak by som mohol do toho aj pustiť. Ja neviem, čo ma vyprankoval Kasper, Liam, Matúš. Kamu, máš šťastie, že som každé ráno tak smedný. Ozaj, keď ich všetky vypiješ, tak sa cez to možno dostaneš. OK, a potom sa ozvi. Debil! Náka, veríš sa iba? Backfire! OK. Vyprankoval si ma, Peter. A máš mokrú celú stenu. Jak si mohol ošplichať stenu za roh? Kamu, som rád chcel ošplichať za roh. Prestaň na kameru mať toho spoza toho rohu. OK, ja zavarím. Oh.
děláš? Pojď to kamerovat. Ne. Dostávám náklad a je to všetko v pohodě. Jo. A nie, nepadla do tej vody. Ten pojde, tu prásko display. Ne, ne. Triple prank? Ale to, jak si ma začal boxovat, tak ja som zavrel čelusť. Si čurák. Ja mám sklo v hube. Rozrizol som display tejto kamery. Jak ma Pepe začal boxovať. Fuj. Ne, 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 ne. Ja mám tvoj kameru, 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 ja mám stále tvoj kameru. A chráni sa s ňou. Všade, všade sa s ňou chránim. Pokoj, upokojíme sa, áno. Nádych, výdych. Ty jsi sa šmykal a my teraz jsi sa tu. Já jsem na kompletku zase celý mokrý. Mohl jsi sa takto šťubat na tom mokrom, čo jsi sám vylial. Hej, Laše, ty jsi iba ráno si dal rozsvíčku. Všetko je tu teraz mokré, ale totálně všetko. Čele si je***y. A zvrchu bol snažíje. To ma teší. Kamu, neskutočne ma teší. Jo, fakt, že mrtě skla v hube. Kamu. Ukáž, nemáš dorezanú štoličku náhodou, ťasno? OK, toto by bolo všetko asi z tohto videa. Mali by sme na čase to tu ísť poupierať, aby sa nevydula celá podlaha. Hlavne ty v tvojej izbe, Peter. Ja som tam nerozvel ani kvapku. Kamu, vôbec si ma neoblial v tej izbe. Feel like ninja. Vôbec si ma neoblial v tej ninja na začiatku. Nezajem. V tej ninja. Ninja. Celú stenu si mi oblial. Ešte kúperke sa to tiež celkom zvrhlo. Píči a idem spať. Dobrú. Som zvedavý, kedy si to dá preč. Podľa mňa ešte týždeň tam budem mať tie poháre. OK, ja ďakujem za zhliadnutie tohto videa. Dúfam, že sa vám páčilo. Do komentáru môžete napísať nápad na nejaký druhý prank. Pohode. No pohode, môžete navrhnúť, že ďalší prank bude, že na YouTube mu došla inšpirácia. Ja si pozorme tať kúpeľňu a zarobiť si štrúdlo, pretože sme toľko múky. OK, ja sa s vami učím a čaute. P***, vážne? P***, rozhýzol si mi displej do p***y?